Kurva, toto je koniec, rozumiete? Koniec! Chcel som vám očistiť meno svojho syna. Počúvajte, chcem podhradského srdce. A okamžite všetkých stiahnite, neverím už nikomu. V nemocnici neostane jeden jediný policajt, okrem toho vášho fešáka. Pán major, hodina ešte ani neuplynula, máme ešte 32 minút. A tam teraz nechcete... Počujete? Okrem toho vášho fešáka! Delta 1, okamžite sa stiahnite, okamžite. Charlie 1, okamžitá evakuácia, potvrďte. Okamžitý evak. Oskar, tu Delta. Správne som rozumel, že máme opustiť sektor 01? Máte 30 sekúnd. Delta 1, potvrďte, že ste na ústupe. Oskar, to vážne? Vypadnite odtiaľ. Korňam, nebláznite. Nechcete, aby sa opakovalo to, čo minulé. Chceme hovoriť s Danom. Doteraz sa nikomu nič vážne nestalo, ale teraz už za seba neručím! Pán Korňan, čo robíte? To vám nestačili tie dve mŕtvoly pod výťahom? Pod akým výťahom? Kurva, tak hovorte so mnou!